Minule som sa len tak prechádzal po meste. Sledoval som ľudí okolo seba a pohľad mi padol na istého pána. Ako tak kráčal, odrazu mu vo vrecku začal zvoniť telefón. Človek by logicky čakal, že ho z vrecka vyberie a na hovor odpovie. No stalo sa niečo úplne iné. Namiesto toho začal niečo robiť so svojím smart náramkom. Niečo na ňom stláčal, no nič sa nedialo. Až po pár sekundách sa mu to konečne podarilo. Hovor zdvihol. No nie tak, ako by si očakával, že s telefónom v ruke. On začal telefonovať cez ten smart náramok. Následne ho mal priložený až úplne pri uchu a musel do neho kričať. A to len preto, aby sa s druhou stranou vôbec dohovoril. Pritom všetko sa dalo vyriešiť doslova za sekundu. Čiže logicky tým, že si z vrecka vyberie ten telefón. Niečo podobné som zažil aj pri čítaní textových správ. Opäť to isté, v ktorom paralelnom vesmíre je ten miniatúrny displej na smart hodinkách lepší ako ten na telefóne. Oči doslova nalepené na náramku, že k tomu potrebuješ až lupu. Len nedaj Bože z vrecka vytiahnuť telefón a použiť normálny displej. Vítaj v dnešnej chytrej smart dobe. V dobe, keď technika víťazí nad praktickosťou. Každý výdobytok techniky je automaticky považovaný za krok vpred. Marketing je silný a ľudí dokáže ľahko zmanipulovať. No a my predsa nechceme zaostávať za všetkými tými trendy vymoženosťami. Ako by povedal klasik, ľudia otupievajú. Technológie, ktoré nám mali život uľahčovať, robia často presný opak. Komplikujú nám ho. Keď už predsa všetky tie výmoženosti máme, tak ich budeme používať, nie? Stále sa naháňame za novými a novými výdobytkami bez ohľadu na to, či ich vôbec potrebujeme. Vyšiel nový model telefónu? Dávaj head! Veď má predsa najlepší fotoaparát a to predsa chcem. Je mi úplne jedno, že jediné, čo fotím, je môj pes a prípadne hodnoty krvného tlaku. Alebo v lepšom prípade budíky vodomeru a plynomeru. Stávame sa otrokmi bezhraničného konzumu. Nahovárame si, ako veľmi nám tie veci pomáhajú, ako sú pre nás dôležité a ako veľmi ich potrebujeme. A to aj za cenu toho, že sa budeme zadlžovať. Najhoršie na tom však je to, že zabúdame používať zdravý rozum. Všetko sa už točí okolo technológií a reálny svet okolo nás prestáva existovať. A realitu nahrádza tá virtuálna. Strácame osobný kontakt s ľuďmi okolo seba a nahrádza ho ten online. Chlapi už ani nie sú schopní osloviť nejaké dievča, veď na čo? Veď máme predsa virtuálne influencerky, ktoré pôsobia tak realisticky, že sú takmer na nerozpoznanie. Rovnako dievčatá už nechcú, aby im dvoril jeden konkrétny chlap. Mám predsa svoj Instagram a na ňom tisícky a tisícky sledovateľov. A to je predsa oveľa viac ako jeden reálny verný chlap. Všakže, kam to teda len spejeme? Je tento svet naozaj stratený? Je toto tá budúcnosť, ktorú si ľudia predstavovali možno pred 100 rokmi? Doba, kedy na jednej strane ti technika uľahčuje život, no zároveň na tej druhej si za to berie obrovskú daň. Ako však z tohoto kolotoča vystúpiť? Je možné sa od toho odstrihnúť? Samozrejme, že je. Otázka však je, či to naozaj chceš. V prvom rade si musíš uvedomiť to, čo som ti práve povedal. Prijať fakt o tom, že sa pomaly stávame závislými na online svete. Takáto závislosť vytvára doslova otroctvo, ktoré je opakom slobody. S tým sú spojené veci ako snaha vzbudzovať pozornosť či zaujať. Týka sa to rovnako mladých aj starých. Mladí ľudia pridávajú kadejaké stupídne príspevky, no a tí starí odhadujú pravdu o svetových spiknutiach. Pritom obe strany sú na tej istej lodi. V ktorom svete ale chceš existovať? V tom reálnom alebo v tom virtuálnom? Ak by som ti vypol ten virtuálny, čo ti vlastne ostane? Zober narkománovi drogy. A čo príde? Absťák. A presne to isté by sa stalo, keby odrazu zmizli sociálne siete. Pred pár dňami len na asi 1 hodinu vypadol Facebook a bola z toho doslova svetová senzácia. Práve vtedy sa krásne ukázalo to, čo som ti teraz povedal. Reálny svet je však len jeden a práve na ten by si sa mal sústrediť. Ten ti nikdy žiaden výpadok ani žiadna tretia strana nevypne. Kedy naposledy si niekde šiel alebo niečo robil naozaj kvôli sebe, respektíve kvôli tomu
pocitu a momentu. Vieš si vôbec predstaviť, že bude tvoja nástenka na sociálnych sieťach prázdna? Prípadne, že tie sociálne siete zaniknú úplne? Práve o tom je totiž tá spomínaná sloboda. Oslobodenie sa od nepotrebných moderných vecí. Samozrejme netvrdím, že všetko moderné je automaticky zlé. Len netreba zabúdať na zdravý rozum. A tiež na to, že tie veci majú slúžiť tebe. Nikdy nie opačne. Ak sa ti video páčilo, určite mi hoď like a odber. A keď chceš byť ešte väčší frajer a vážiš si skutočných tvorcov, tak ma môžeš podporiť aj formou super vďaky alebo mesačného členstva. To nájdeš tuto dole po kliknutí na tlačidlo pripojiť sa. Ďakujem ti veľmi pekne za tvoju podporu a pripomínam to, čo stále. Buď gentleman. Keď už predsa všetky tie výmoženosť...